Zachodzi mnie? Ďakujem. Videli v tvojom česku. Samozrejme. To by sa zišlo jedno do jedného a jedno do druhého. Im sa bude čiňovite z tebe skyniť. To ma chyť. Ja veď nie, ako som šla teraz. O nej. A ešte Kravý rusky, No, či ďakujem. ja. to je menšia. Ema, prestaň. Čo mi zavidíš, ja mám takú veľkú? Ni, pozeraj sa, ni. Čo? Jaká pekná, jaká pekná. Jaká pekná. To môžeme vyspať ešte na cestu mám. Ako bude tak sprostá hlava odletí. A veď už ten sír by som mal tie chladničky nemusel dávať. Ale čo si viete, že to roztečia. Ale tomu sa nemôže nič takomu síru. Nie, ja to tam dám, Olinka, tam je toľko miesta. Aj, Že mi to poprvete, ja som jaká štíkovná. Počkaj, lebo sa porežem.